down, shut it down, down, shut it down. Mood for life, everything's gonna be alright. Shut it down, down, shut it down. Mood for dance. Shut it down, down, shut it down, down, shut it down. Mood for life, everything's gonna be alright. Shut it down, down, shut it down. Mood for dance. Takže EPčko, ktoré teraz vydávam, je vlastne spolupráca. Nie je to iba moje EP, je to EP, ktoré som vydala v spolupráci s Emilom Esom Smoligom. On je producent, beatboxer, dokonca teraz už aj taký polospevák, lebo robí v projekte Fóriu a kapela. Pozdravujem vás. A vlastne ja a on sme už robili pred 4 rokmi a teraz sme sa k tomu znova vrátili a keď sme sa stretli v štúdiu po dlhšom čase, tak sme úplne mali kopec kreatívnych nápadov a v podstate len tak z ničoho nič sme zložili 3-4 pesničky hneď. A tak sme sa nakoniec dohodli, že z toho urobíme taký väčší projekt. A dokončili sme potom koncepčne k tomu aj ďalšie skladby, ako sme to cítili a vzniklo 6 piesní plus intro. A to sa dá zohnať vlastne iba na digitálnych streamoch, tak sme sa rozhodli. Vraj zmeniť sa nedá, nedá, čo bolo dané, je dané. No ak len báť sa tu mám, tak práve zlé sa mi stane. Vraj veriť sa nemá, nemá, čo bolo dané, je dané. No ak chceš len na mieste stáť, tak veď, že to nepríde samé. Vieš čo, ja si myslím, že ja ešte som sa nenaučila kalkulovať a chcela by som sa, lebo si myslím, že kebyže sa to naučím, tak možno, že lepšie zasiahnem nejakú konkrétnu cieľovú skupinu. Môj priateľ je človek, ktorý stále sa zaoberá nejakými cieľovými skupinami v rámci jeho práce a stále ma s tým otravuje, aby som si našla cieľovú skupinu, ale ja proste neviem, ja rozmýšľam tak nejako ako človek, ktorý chce niečo povedať, vieš, tou hudbou, že neviem, no. Chcela by som sa to lepšie naučiť, takže neviem, kebyže to mám vyjadriť v percentách, tak možno 10% je kalkula, 90% je to, čo ide zo mňa. Stále je minúta tých hodín stratených, čo mohli by sme vrátiť a byť zachránení. Stále je mi ľúto tých hodín stratených, mohli by sme vrátiť a byť zachránení. V podstate do konca roka máme naplánované každú nedeľu, teda do Vianoc, dávať piesne z tohto EPčka, ešte nám zostávajú dve, takže každá z nich dostane, teraz už tie dve budú mať, jedna bude mať vizuál, druhá bude mať lyric video. No a potom už mám pripravené ďalšie 3 alebo 4 pesničky nahraté na nový rok, tak rozhodnem sa ešte, na ktorú spravím asi klipa a dám to von, ale to neviem, kedy ešte bude, možno vo februári. Aj keď viem, že to príde a ty mi preč raz odídeš, kým si tu i len dnes, zajtra nemusí prísť. Aj keď viem, že to príde a ty mi preč raz odídeš, kým si tu i len dnes, zajtra nemusí prísť. Každý deň nový príde, každá z nás čaká, čo príde, chystá sa na víkend, keď skončí sa týždeň. A všetci pôjdu na výbeh, kde vždy je na výbeh. Ahojte všetci, pozdravujem vás, moje meno je Veronika Strapková, už nebudem Veronikas, lebo nikto nevedel, či to je Veronika S alebo Veronikas alebo čo, takže proste Veronika Strapková a prajem vám veľmi pekný deň, Vianoce a nech sa máte dobre a vypočujte si moje nové EP s Esom, pozdravujem. Viem, že to príde a ty mi preč raz odídeš, kým si tu, ja mne zajtra nemusí prísť, zajtra nemusí prísť, a keď viem, že to príde.